No je to ďalšie 2 cm vyššie, takže môžu jumpovať. Sústreď sa na to. Dobre. Počkaj, musím to napraviť. Čo? Musím to napraviť. Práve tak to ešte vyššie. Nie. Tak to ešte vyššie to chce. Môže pozorné na ešte tu na tak. Nie, tam je to nie. Tak. Dobre, posledná jedna postavy. Jak to je? Jedna sekúnd. Dobre, ideme. Sústreď sa na zlato. Počkaj. Je to trocha vyššie ako pingpongový stôl. Sústreď sa na to. Hej. Dobre. Tu máme skokana, jumpera.